Ahojte, pri videopopise, v ktorom by som vám chcel ukázať nôž Mora Robust od švédskeho výrobcu Mora s vidom alebo Moraknium, ako chcete. Nôž sa dodáva spolu s púzdrom. Púzdierko je klasické, jednoduché, plastové. V hornej časti sa nachádza jipping, čiže pritlačný bod, a takýmto spôsobom dokážete vyťahnuť jednoduchšie nôž z púzdra. Nôž drží v púzdre celkom slušne, čiže aj keď budete robiť nejaké náročnejšie pohyby, tak by nemal vypadnúť. Tuto, ak je to dobre vidieť na kamere, sa nachádza takýto výčňovok a vlastne na ten výčňovok si dokážete upnúť ešte jeden nôž s takýmto úplne rovnakým púzdrom. V spodnej časti sa nachádza otvor na otok vlhkosti alebo vody. Čiže ak by ste mali púzdro náhodou znútra zašpinené, dokážete to vyčistiť a vďaka tomu otvoru tá nečistota, čiže aj voda, vyjde vonku. Vzadu sa nachádza klip na opasok, ktorý je taký jemnejší, nie je taký tuhý. O spodnej časti toho klipu sa nachádza takýto zúbok, ktorý sa pekne zacvakne buď do vrecka vašich nohavíc alebo do opasku, poprípade na ruksak, a bude tam celku pevne držať, čiže fajn. Tak to vám ukážem nôž, púzdre ešte v detaľnejšom zábere. A teraz prejdeme k samotnému nožu, ktorý vyzerá asi takto. Rukoveď je taký gumoplast, je tam použitá TPE guma, čiže z takého dôvodu, čiže keď budete mať nejako zamastené, spotené alebo mokré ruky, budete mať stále istý uchop, či aj príjemnejšie alebo o tvrdšej práci. Tá rukoveď je taká kombinácia sivo-čiernej farby s pekným nápisom Moraknium. Teraz prejdem na čepeľ noža. To je uhlíkovka, čiže karbonová oceľ. Celková dĺžka noža je 20,6 cm. Dĺžka čepele je 9 cm, hrúbka môže aj 3,2 mm, čiže zvládne aj takú náročnejšiu prácu, či už nejaký batoning. Oceľ, konkrétny typ oceľ je oceľ C100, čiže karbonová, uhlíková, a celková hmotnosť noža aj s púzdrom je 135 g, čiže nôž má 100 g a púzdro 35. Čiže jednoduchý spratný nožiček takých akurátnych rozmerov na rôzne outdoor aktivity. Samozrejme, dal by sa využiť aj v domácnosti. A na záver videa by som ešte chcel povedať také odporúčanie, ktoré vlastne dodávame k popisom. Čiže ten nôž má uhlíkovú čepeľ, tak je dobré, že keď budete používať v lese alebo aj v domácnosti, aby ste ho poriadne umyli, usušili a natreli nejakou masťou, napríklad bravčou, a tým predídete nejakej korózii alebo hrde. Veľká výhoda uhlíkových čepel je taká, že sa dajú perfektne nabrúsiť fakt do jedovata. Môžete vidieť, ako ten papier jednoducho to prerezalo. A ešte možno ďalšia taká výhoda, ktorá by mohla potešiť za lesákov alebo ľudí, ktorí sa pohybujú v lese, bushcrafterov. Keďže to uhlíkovka, tak dokážete pomocou kremenia alebo pazuriky vykresať iskru. Čiže to by bolo zhruba z mojej strany všetko. Moraknium Robust. Ďaká. Majte sa.